Demenovská jaskyňa Slobody sa nachádza v Demenovskej doline v Nízkych Tatrách a je súčasťou Demenovského jaskyňového systému. Je najnavštevovanejšou jaskyňou na Slovensku a má jedinečnú kvapelú výzdobu, čím sa radí medzi najkrajšie jaskyne Európy. Jaskyňa je tiež aj národnou prírodnou pamiatkou pretekaňou riečka Demenovka. Jaskyňa sa nachádza v najvyššom 5. stupni ochrany a je v nej preto zakázané jesť, piť, fajčiť, ale najmä dotýkať sa jaskynej výzdoby a elektrických zariadení. Fotografovanie a natáčanie videí je povolené iba po zakúpení povolenia. Jaskyňu objavili 3. augusta 1921 Alojz Kráľ a Adam Mišura. Sprístupnená je od roku 1924. Celková dĺžka jaskyne je viac ako 8400 metrov. Pričom pre verejnosť sú prístupnené dva okruhy. Malý okruh trvá 60 minút a má dĺžku 1150 metrov a veľký okruh, ktorý trvá 100 minút a má dĺžku 2150 metrov. Umelo vytvorený vchod do jaskyne sa nachádza vo výške 870 metrov nad morom. Prístupný je serpentínovým chodníkom, ktorý od parkoviska prekonáva prevýšenie 67 metrov. V Demenovskej jaskyni Slobody je celoročne stabilná teplota okolo 6 až 7 stupňov Celzia. Vzduch v jaskyni má vlhkosť okolo 98% a je obohatený o rôzne minerály. To je využiteľné pri speleoterapii. Speleoterapia je liečenie chorôb práve pomocou jaskyného vzduchu. V jaskyni sa úspešne liečia choroby dýchacích ciest aj alergie. Jaskyňa vznikla v druhohornom strednotriasovom vápenci. Jaskyný vápenec, ktorý sa nazýva aj sinter, môže mať rôzne farby. Môžu za to prímesi oxidov rozličných chemických prvkov. Čistý vápenec je biely, žlté, hnedé až červené zafarbenia spôsobujú oxidy železa. Mangán a horčík zapríčiňujú sivé až čierne sfarbenie a ak je vápenec modrý až zelený, môžu za to oxidy medi. Zelené sfarbenie však môžu spôsobiť aj nežiadúce riasy a plesne. Jaskyne vznikajú krasovými procesmi. Okrem jaskýň takto vznikajú aj škrapy, závrty, ponory či komíny. Krasovými procesmi vznikajú aj jaskinné kvaple. Tie delíme na stalaktity, ktoré rastú zhora, stalagmity rastúce z dola a stalagnáty, ktoré vznikajú spojením stalaktitu a stalagmitu. Poznáme tiež aj brčká, či žeduté stalaktity. 1 mm kubický takejto výzdoby v Demenovskej jaskyni Slobody rastie asi 10 až 15 rokov. Povedzme si o krasových procesoch niečo bližšie. Základom krasových procesov je reakcia oxidu uhličitého vo vzduchu s vodou počas dažďa za vzniku kyseliny uhličitej. Tá následne presakuje s dažďovou vodou do pôdy a rozpúšťa vápenec. Hydrogén uhličitý vápenatý presakuje s vodou do jaskyne a tam v kvapkách padá a zráža sa v podobe jaskyného vápenca sintra. Na záver si povedzme ešte niečo o živočíchoch Demenovskej jaskyne Slobody. V jaskyni, konkrétne v Medvedej chodbe, sa našli kosti jaskinného medveďa. Vyskytujú sa tu aj 4 druhy netopierov, najmä netopier obyčajný a podkovár malý. Veríme, že sa vám naše video páčilo a dúfame, že Demenovskú jaskyňu Slobody aj sami navštívite.